Poďme sa ponoriť do témy, o ktorej sa pri večeri asi veľmi nerozpráva, no je realitou pre obrovské množstvo ľudí. Dnes si posvietime na hemoroidy. A cieľ? No, ponúknuť jasné a priame informácie, ktoré pomôžu nahradiť nepríjemné pocity a možno aj hanbu za čisté porozumenie. Pozrime sa na toto číslo. Až 70% dospelých sa v nejakom bode svojho života stretne s príznakmi hemoroidov. To nie je žiadna rarita alebo zriedkavá anomália. Pre väčšinu dospelých je to skrátka bežná súčasť života. Takže, ak je to také bežné, prečo okolo toho stále chodíme po špičkách? Práve táto otázka je zmyslom celého tohto prehľadu. Prelomiť to mlčanie a poskytnúť užitočné poznatky, ktoré môžu naozaj pomôcť. Dobre, tak poďme na to. Začnime pekne od základov. Pretože aby sme mohli tento problém skutočne riešiť, musíme najprv presne pochopiť, s čím vlastne máme dočinenia. A toto je naozaj kľúčový bod. Hemoroidy, teda tie cievne vankúšiky, máme úplne všetci a plnia dôležitú funkciu. Problém nastáva až vtedy, keď hovoríme o hemoroidálnom ochorení, teda o stave, keď sa zapália a začnú spôsobovať ťažkosti. Predstavte si to asi takto. Každý má žily, ale krčové žily sú stav, keď sa z nich stane problém. A tu je to vlastne na úplne rovnakom princípe. Dobre, poďme si to rozmeniť na drobné. Ukazuje sa totiž, že nie všetky hemoroidy sú rovnaké, existujú dva hlavné typy a poznať ten rozdiel je naozaj kľúčové. Čo je na tomto skvelé, je to jasné rozdelenie a vlastne aj vysvetlenie, prečo sa tak líšia. Vnútorné hemoroidy sú schované tam, kde je menej nervových zakončení citlivých na bolesť, takže často o nich človek ani len netuší, kým sa neobjaví krvácanie. Naopak, tie vonkajšie sú pod kožou, kde je tých nervov veľa a tie sa už vedia ozvať oveľa hlasnejšie, bolesťou, opuchom a tým nepríjemným svrbením. Takže tá veľká otázka, prečo sa to vlastne deje? Pretože pochopiť spúšťače je naozaj prvý krok k prevencii. Všetky tieto faktory majú jedného spoločného menovateľa. Zvyšujú tlak v žilách v oblasti konečníka. Či už je to tlačenie pri zápche, fyzický tlak počas tehotenstva alebo jednoducho príliš dlhé sedenie v kancelárii, všetko to vedie k tomu istému výsledku. K zvýšenému tlaku na žilové steny, ktoré slabnú a rozširujú sa. OK, vieme, čo to je a čo to spôsobuje. Ale ako človek zistí, že to má? Poďme sa pozrieť na príznaky a na to, ako sa tento stav môže postupne vyvíjať. Tieto príznaky priamo nadväzujú na to, čo sme si už povedali. Jasnočervená krev na toaletnom papieri je typická pre vnútorné hemoroidy. Bolesť a hmatateľné hrčky zasa pre tie vonkajšie. A ten pocit, že vyprázdňovanie nebolo úplné, aj to môže byť jeden z varovných signálov. Toto je skvelá ilustrácia toho, ako ochorenie postupuje. Od prvého štádia, ktoré je prakticky neviditeľné, až po štvrté, ktoré predstavuje vážny a často aj dosť bolestivý problém. Je úplne zrejmé, že čím skôr sa problém začne riešiť, tým jednoduchšia je náprava. Je dôležité si uvedomiť, že ignorovanie problému môže viesť k vážnejším stavom. Môže vzniknúť napríklad extrémne bolestivá krvná zrazenina, to je tá trombóza, alebo chronické krvácanie môže zase viesť k anémii, teda k chudokrvnosti. A tým sa dostávame k tej asi najdôležitejšej časti, kedy už nestačí domáca liečba a je naozaj nevyhnutné vyhľadať odbornú pomoc. Tento bod je absolútne zásadný. Hoci vo väčšine prípadov je krvácanie spôsobené práve hemoroidmi, nikdy to nemožno brať na ľahkú váhu. A hneď si povieme prečo. Pointa je v tom, že si človek nemôže byť istý sám. Iba lekár môže s istotou potvrdiť, že ide len o hemoroidy a dať tak pokoj na duši, že to nie je niečo oveľa vážnejšie. Tu je jasný zoznam varovných signálov. Ak sa objaví ktorýkoľvek z týchto príznakov, odkladanie návštevy lekára naozaj nie je na mieste. Sú to jasné indikátory, že situáciu treba preveriť odborne a bezodkladne. A na záver jedna myšlienka. Celé toto vysvetlenie smerovalo k jednému cieľu. Ukázať, že mlčanie a hanba môžu mať reálne zdravotné následky. Otázka teda znie, či je chvíľkový pocit trápnosti skutočne cenejší ako vlastné zdravie?